Sladká. Uznám, že som od nej spočiatku očakávala priveľa. Keď sa prebudila, položila som jej otázku. Čím budeš, až vyrastieš? Skrútila sa v pelechu a zahryzla sa do handrovej bábiky. Nielenže nevyzerala ako môj guru, ale ani ako parťačka na prechádzky. Von chodiť vôbec nechcela. Bola tam treskúca zima a ju zrejme ešte prenasledovala traumatická spomienka na dni, ktoré prežila so sestrami vyhodená v lese. Keď uvidela svoj svetrík a vôcku, zvalila sa na bok a úplne znehybnela. Obliekanie si vyžadovalo anielskú alebo aspoň materskú trpezlivosť. Nachádzala som ju len ťažko. Keď sa nám už podarilo opustiť byt, Lajka priťahovala pohľady. So susedmi v paneláku som dovtedy nemala takmer žiadny kontakt. Najintímnejšia otázka, akú sme si kedy vo výťahu vymenili, bola: na ktoré poschodie idete? Teraz sa ich pohľady stávali vrúcnejšími. Aké zlaté šteniatko? Ako sa volá? A už to išlo. Pri malej podomovej vieche, kde sa spoločenstvo psíčkarov zvyklo večer zdržiavať, ma hneď druhý večer vyspovedali. Vy ste zo 6. Máte jednoizbák alebo trojizbák? S balkónom či bez? Bývate sama alebo s priateľom? Sama? Nebojte sa. Tu si spoločnosť rýchlo nájdete. V tomto vchode bývajú aj dobrí ľudia. A to sú v skratke tí, ktorí majú psov, uzavrel muž s boxerom menom Barborka. Tak, tak, súhlasili všetci. Z ich zoskupenia sálala akási zvláštna, mierne vtieravá hrejivosť, ktorá ma rozhorúčovala. Vo výťahu som si všimla, že mám červené líca. Na Facebooku mi prišla pozvánka do skupiny Labanda. Pripadala mi ako dekadentný azyl, v ktorom sa život prítomnosťou psa premenil na čosi milé, malé a nekonfliktne súzvučné. Príspevky sa podobali, ako by skupina mala len jedného prispievateľa, ktorý mal 1000 rôznych psov. Dobré ráno, labkáči, a všetkým krásny dník prajem. Pekný piatoček želáme celej Labande. Piatoček tu zase máme, kávičku si k nemu dáme. Dobrú noc, labenky, Lily a Ellen. Ahoj, kamaráti, práve si takto užívam hladkanie po brúšku. Joj, ako mi je super. Peknú nedeľu vám želám. Bela. Dobré ráno, kávičku pre celú labandičku. Majte krásny dník. Fenomén pekného dníka mi už dlhšie vŕtal v hlave. Koľkokrát za deň potrebuje mať človek zaželaný pekný dník a čo sa tým vlastne myslí? Má s vami ten, kto vám želá pekný dník, lepšie úmysly ako niekto, kto správu ukončí slovami s pozdravom? Nezazeral by na vás v rade pred pokladňou? Nezavrhol vás za opačný názorík? Nevykúpil pred vami posledné vrecko múky v čase globálnej pandémie? Otvorila som si fľašu rosé a moje námietky voči sladkastým floskuliam sa trochu rozplynuli. Pri druhom pohári som dokonca zaznamenala pokušenie prispieť do skupiny. Lajka mi ležala na bruchu a dívala sa na mňa nežným, triezvým okom. Vianoce nesklamali a priniesli radosnú novinu. Mama dopozerala správy a referuje mi, že onedlho budú možné transplantácie pankreasu. Vedci už vynašli spôsob, ako zapozdriť bunky Langerhansových ostrovčekov tak, aby ich imunitný systém tela nenapádal. Kyslo sa pousmejem. Jednak sa mi príliš nepozdáva predstava mať v tele cudzí orgán a okrem toho na konkurenčnej televíznej stanici išiel nedávno šot, v ktorom informovali, že ak niekto s diabetom odpadne na ulici, treba mu pichnúť inzulín. Keď bude národ aplikovať radu z televízie Joj, polovica diabetikov sa toho zapuzdrenia ohlasovaného na Markíze nedožije. Hoci je naša rodina súdržná, panuje v nej istý názorový rozkol.
Kým mama vysmáža kapra, otec chodí po byte a má v očiach neprítomný, melancholický výraz. Zrazu sa nás opýta. Čo myslíte, čo bolo na mieste nášho bytu pred 500 000 rokmi? More, predsa, odpovie mama vecne. Nevieš, že celá oblasť Panonskej Panvy bola pod vodou a tá siahala až sem? Otec zmlkne a vidieť, že sa zdráha opýtať, čo bude na mieste nášho bytu o ďalších 100 000 rokov. Lebo odpoveďou by mohlo byť, že zase len more. Nikto si s tým krátkym okamihom, v ktorom sme sa ocitli medzi miliardami rokov nebytia, nevie celkom poradiť. Mama si s ním poradí tak, že začne nad sviatočne prestretou tabuľou odriekať. Otče náš, ktorý si na nebesiach, a požehnaj, Bože, tieto dary, ktoré z tvojej štedrej ruky, Lajka si lahne pod stôl a sleduje naše ruky, či jej z nich niečo nespadne. Mama kedysi piekla veľa druhov vianočného pečiva. Teraz už len dva, perníky a kokosové ježe. Schovávajú si ich s otcom v špajze pod alobalom. Nechcú mi robiť chute. Ja ale dobre viem, že tam sú. Myslievam na ne a zároveň na vetu dietnej sestry na oddelení. Vianoce sú deň ako každý iný. Preto ako každý iný deň napokon zhreším. Mama ide do kostola na polnočnú a ja idem ako sprievod s ňou. Keď sa vrátime, otec sedí pri spiacej Lajke a hrá jej gitarové skladby Francisa Kleinianca a Franciska Táregu. Zložité a krehké harmónie naplňajú celý byt ťažko pomenovateľnou krásou. Zahraj radšej Tichú noc, nabáda ho mama. Otec na veľa zahrá a Lajka hneď vyrušene zdvihne hlavu. Zaznamenala zmenu v melodike. Všetko spí, všetko sní, ale svätý pár nebdie sám. Zase nemôžem zaspať. Vybaví sa mi historka, ako mala Ksenia prvé rande so svojím mužom. Začalo to klasicky. Keď uvidela chlapíka zo zoznamky postávať na Šafárikovom námestí, prišlo to na ňu. Neistota, motýle v bruchu, oblieval ju studený pot, išla do kolien. Ledva dokráčala k stánku rýchleho občerstvenia, kde si kúpila fľašu kolí, dve horálky, čokoládu a všetko to pred ním a všetko to pred nápadníkom pažravo zjedla. Vyjavene na ňu pozeral. Ešte nevedel, čo je to závažná hypoglykémia. Vysvetlila mu to a už sú 3 roky svoji. Keby scénku pochopil aj bez diagnózy, verila by som, že sú spolu na veky. Potom rozmýšľam, či má agnostik právo nakupovať v obchode s vianočnými ozdobami. Prisvojiť si výzdobu, keď sa nestotožňuje s radosnou zvesťou. Možno by mali zaviesť špeciálne predvianočné obchody pre agnostikov a ateistov, v ktorých by mali iba jeden typ gulí a holografický stromček, čo by sa striedavo objavoval a mizol. Pochyboval by o sebe. Vianoce sú predsa deň ako každý iný. Mama ide do kostola aj na prvý sviatok vianočný a ja idem s otcom venčiť Lajku. V lesnom chráme s bielými zasneženými korunami otec nadobudne opäť ten neprítomný výraz. My sa už asi nedožijeme stretnutia s mimozemšťanmi, čo? Opýta sa. V poslednej dobe zobral na vedomie moju nesmrteľnosť. Som presvedčená, že ešte pred pár rokmi by sa spýtal inak. Ja sa už asi nedožijem stretnutia s mimozemšťanmi, čo? Bez ohľadu na to si odpovie. Raz k tomu určite dojde. Veď to, čo teraz poznajú z vesmíru, je len najbližších pár centimetrov. Potom pozrie na Lajku, ktorá si sadla do snehu a upiera na nás veľké čierne oči. Aj ona je mimozemšťan, povie. Prišla k nám z inej planéty. Možno, že má otec pravdu.
Moju predstavu o psovi to značne skomplikuje. O niekoľko metrov stretneme dievčinu so sučkou s naprúženým telom. Pripomína malú srnku. Jej majiteľka hovorí, že sučka má priveľa energie a preto chodí okrem výcviku každý deň na pár hodín do zamestnania. Spolu s deratizačným tímom pomáha vyhľadávať v hoteloch ploštice postelné. Dostáva za to aj malú mzdu. Doma sa Lajky potajme opýtam. A ty čím budeš prispievať do rodinného rozpočtu?